Krásny deň všetkým. Dneska by som vám chcela porozprávať niečo o mojej tvorbe výtvarnej, o tom, čomu sa venujem už viac ako 10 rokov. Tvorba je niečo ako príbeh, ktorý sa rozvíja ako dej v knihe. A tak to bolo aj u mňa. A postupom času, ako som sa rozvíjala aj ja, objavovala svoju potlačenú ženskú silu a múdrosť a objavovala dary, ktoré nesie moja duša. Rozvíjala sa aj moja tvorba a bolo to cítiť z obrazov, pretože sa začali prihovárať ľuďom úplne iným spôsobom ako predtým. Moje obrazy doslova začali žiť. Rieky, ktoré som tam stvárnila, alebo vodopády tiekli. Kamenné kruhy hriali a vibrovali energiou a stromy dýchali. A tak to je podľa mňa s každým človekom, ktorý sa venuje určitej tvorbe, nemusí to byť teda len výtvarná tvorba, hociaká iná, že ako sa rozvíja on, rozvíja sa aj jeho umenie. Prečo som sa rozhodla malovať na také menšie formáty? No práve preto, že rada sa hrám s detailami a vlastne nanášam farby takýmto spôsobom, takýmito maličkými bodmi, ktoré potom sa spoja v jeden takýto krásny obraz. A vlastne je to také niečo ako aj my. Že každý sme tá jedinečná bodka s jedinečnou farbou, každý má tú svoju farbu, svojej duše. A keď sa spojíme, tak vytvoríme niečo takto nádherné, krásne, živé a žiarivé. Takže preto som sa rozhodla malovať na menšie formáty, pretože ja sa rada hrám. U mňa je malovanie vlastne hranie a vždy sa na to teším. Takýto obraz väčšinou vzniká na viackrát. Nie je to tak, že sadnem si a za hodinu je obraz hotový. Práve preto, že malujem tým svojím spôsobom, tými svojimi malými bodkami, tak to trošku trvá. Ale mne to nevadí, mňa to teší. Ja sa rada hrám. Nepotrebujem mať obraz vytvorený hneď. Takže toľko k tomuto. Špeciálne ešte chcem teda povedať k týmto kamenným kruhom, že to je vlastne taká špeciálna časť mojej tvorby, kde to vnímam, že tam tá moja dušička viac rezonuje. Je to niečo ako keby tie kamenné kruhy niesli pradávnu múdrosť počiatkov našej zeme a to s mojou dušou veľmi silno rezonuje. Pretože ja ich vnímam ako živé bytosti. Takže to je taká špeciálna časť mojej tvorby, ktorej som sa tiež venovala istý čas tak intenzívnejšie. Teraz už nie až tak, že teda namalujem si nejaký ten kamenný kruh, ale už to nie je až také intenzívne ako v tej dobe, ale rada sa k ním vraciam. Takže toľko k tomu. Ešte by som dodala, že námety buď čerpám z fotografií mojich priateľov, alebo si námet vymyslím, ako napríklad tento. Také, alebo aj tento. Takže len toľko k tomu. A na záver by som dodala, že ak
vás moje obrazy oslovili, tak v popise pod videom bude link, teda je link na moju facebookovú stránku, kde vlastne je prehľad celej mojej tvorby. A budem rada, ak vás moje obrazy potešia a spríjemňa vám deň. Majte sa krásne.